Či už budú biele, alebo také jesenné na blate. Či už skromné bez peňazí, alebo nablískané s drahým prekvapkom, s krásnymi stuhami v hojnosti. Nebodaj na zlate. Len nech prídu dovnútra. Hlbšie ako akékoľvek slovo. Nech prídu, nech prídu. Nech, či už za 5 minút 12, skôr či neskôr, len nech. A na novo. Ak sa jej nepodarí naplniť ideál, keď tu a tam niečo pochybí, rozbijú sa vianočné gule, roztriešti sa krásna predstava, či zabehne kostička od ryby, len nech prídu. Stačí aj o polnoci. Niektorých až strasie od radosti. Nech sú oči aspoň chvíľu privreté, nech vidí len srdce. Nech vidí neviditeľné. Nech sa podarí nemyslieť na to, že kto si je ďaleko, že kto si už nie je, že to a ono trápi zas v pozadí. Nech sa podarí nemyslieť na nezhody, na veľké či malé bolesti a zúfania. Len nech prídu, nech nás zastavia. Trocha novej nádeje prinesú. Nech počuť ticho, možno tichú noc, bez stresu. Nech sa podarí zabudnúť na výzdobu, na stôl plný jedla a dobrôt, na ceremónie vôkol, na všetky kúpené darčeky. Nech sa podarí prestrieť si vnútro. Spraviť z neho kolísku, v ktorej sa nanovo narodí láska. Dar najkrajší. Dar na veky.